páči, guláš je už nachystaný, můžete jít vyměnit svoje lístky za gulášik. Ak se nemýlím, někde hore dostanu. Kart sa nám podaril, sledujeme Lenartov s pomocou rozdeľovača v Vyšnej Vole. V čase 18,88, napravo 18,71. Budeme to žiaľ musieť zastaviť. Obrovská škoda nezapojeného rozdeľovača, ktorý nám uletel bez zapojeného Bčka. Tak, veľká škoda pre...